Vítajte pri Fibonacciho predikcii na 16. januára 2017. Máme pred sebou DAX, ktorý ide do strany a má potenciál ísť ešte do strany vzhľadom na robustnosť posledného rastu. Takže poďme sa pozrieť na to, že od akých úrovní by sa DAX mohol odrážať, keď ich bude atakovať. Takže nákupná úroveň 11 431,8 a predaj na úroveň 11 737,2 a 11 776,7. Poďme sa pozrieť na euro voči doláru. Máme tu podobne ako na DAXe jedna úroveň nákupná, dve predajné, čiže nákup 1,0569 až 70. No a predajná úroveň prvá 1,0747 a druhá predajná 1,0801. Samozrejme treba obchodovať tieto úrovne v súlade s pravidlami. To znamená, že čakajúce objednávky sa zadávajú až o 8 ráno, pokiaľ na dané úrovne, pokiaľ nie sú atakované už v noci. Poďme sa ešte pozrieť na Libru, kde je len jedna úroveň, a to na predaj na úrovni 1,2309 až 1,2310.